Nie. Jedine, keď už vidím, že mi ide už moc voľno, že už je dosť vyťahaný, tak ho pritiahnem. Spoznám to tak, že keď napríklad pridám, keď akcelerujem, tak počujem ten zvuk, že mi vlastne preskakuje. V tom momente ho priťahujem, ale iné vlastnosti neovplyvňuje žiadne. Takže najdôležitejšie, ako som spomínal, je tá údržba toho auta pred tou jazdou. Najdôležitejšie je, aby ste mali správne tweak, aby to šasy nebolo skrútené. Po každej jazde, keď dám nejaký náraz alebo nejakú ranu, tak si skontrolujem, či mám správne vytvikované auto, lebo tu je ten problém, že sa môže stať, že pri akcelerácii mi ťahá doprava alebo doľava. Doprava mi inak zatáča ako doľava, pričom na vysielačke to mám nastavené rovnako. V tom prípade viem, že to je nastavený tweak. Vždycky si dám auto na kocky a vlastne na miesta, kde sa mi to nedotýka skrútek, aby mi to náhodou šroubou, aby sa mi to náhodou neovplyvňovalo ten doraz, takže vlastne si vydám vlastne tieto časti a sem. A skúšam vlastne tlačením na pravú a na ľavú stranu, či je to šasy položené na tých kockách správne. Pokiaľ nie je, tak si uvoľním všetky skrútky na top decku a potom ich následne počkávam, vlastne trochu si s tým pokrútim, aby to sadlo a potom zatiahnem a skontrolujem ešte raz. Dôležité je nastavenie toho stopu pred tou jazdou, to som spomínal pred každým, ku tých 6 a 5 a... Takže to si vždy skontrolujem. Takže najprv si skontrolujem tweak, potom si skontrolujem non-stop a potom si nahodím kolesa a meriam svetlosť. Dôležité je, aby som mal vlastne meriam v dvoch častiach, na každej strane, vpredu, na tejto strane, vzadu, na tejto strane a na tejto strane. Nie je dobré merať iba na jednej, pretože neviem, či náhodou nemám tlmič inak nastavený na pravej a na ľavej. Keď vidím, že je inak nastavený, nastavím si to správne na tých 5.2 a v tom momente následne si odmeriam vzdialenosť, koľko je od vrchnej čapičky po ten kolár, s ktorým sa krúti. Na pravej a ľavej strane musí byť rovnaký. To je najdôležitejšie. Keď nie je, musím sa uistiť, že mám správny non-stop, ešte raz. Pokiaľ áno, tak viem, že je niekde chyba v tlmiči. To znamená, že si skontrolujem dĺžku tlmiča, koľko je vzdialenosť, vlastne piesnica, aká je dlhá tá piesnica. Keď nie je rovnaká, vlastne tak si chytím a zatiahnem vlastne ten gulák, tak aby bol na obidvoch stranách rovnaký. Nahodím si tlmič, nastavím si znova tú dĺžku a skontrolujem si aj napnutie pružiny, aby na pravej a ľavej strane bolo rovnako. Nesmie sa stať, že mám na jednej strane vakla a na druhej strane nie. V tom prípade to nepôjde to auto rovno. Takže keď si to skontrolujem všetko a nastavím si tú vzdialenosť, v tom prípade musím mať rovnakú pravú a ľavú stranu. To isté urobím na pravo aj na ľavo. Najlepšie sa kontroluje, či mám auto rovné a není vytvíkované, je vlastne na tých kockách. Sú dve možnosti na kockách, že si na kocky a za pomocou zdvíham stĺpik na jednej strane a pozerám moment, kedy sa mi vlastne šasy odlepí od tej kocky. Potom to spravím na druhej strane a musím vynaložiť rovnakú silu a musím to zdvíhať na pravej a ľavej strane rovnako. Nesmie proste ľavá strana vyskočiť hneď a pravá strana dlho trvá. To znamená, že je to vytvíkované, znova musím si povoliť tieto skrutky a zase zatiahnuť. Taktiež sa to dá skontrolovať za pomoci náhodení kolies a za pomoci zdvíhania, vlastne dám si kľúč do tejto dierky, do týchto dvoch dierok, vlastne uložím si prednú nápravu na kolesa a vlastne do zadnej si dám ten kľúč, zdvihnem a v tom momente sa mi musí pravé a ľavé koleso odlepiť od dosky rovnako. Keď náhodou sa stane, že to je iba o trošku inak, alebo čo, treba si uvedomiť, že tam je aj nejaká tá hádzavosť toho kolesa, tá možka môže byť iná na niektorých miestach. V tom prípade si trošku potočím s tým kolesom a skontrolujem si to znova, musí to ísť rovnako. Toto ovplyvňuje tweak, nastavenie tých pružín. Vďaka tomuto viem presne, že mám všetky tri najdôležitejšie veci. Non-stop, tweak a vlastne aj svetlosť rovnako na všetkých stranách. Ještě ty non-stopy dobre dělat takhle s tlmičem na úvod? S tlmičom, pretože bez tlmiča môže sa stať napríklad, môže sa stať, že napríklad ja si nastavím 6 alebo 5 a keď si tam dám tlmič, tak mám oveľa väčší. V tom prípade viem, že ten tlmič mám moc krátky a musím ho povoliť. Takže ja musím si nastaviť ten správny non-stop s tým tlmičom, lebo viem, že v tom prípade mi ten tlmič neovplyvňuje ten non-stop a viem, že má taký chod, aby mi to ovplyvnil. Takže vždycky si to nastavím s tým tlmičom. Zároveň viem, že dĺžka tlmiča je správna. To je jinak, než se to dělal, že? Úplně jinak. 6 vpredu, 5 vzadu, keď je veľká trakcia, 6-2 vpredu,
nechám vzadu, aby mi to nezapichávalo, aby to bolo príjemnejšie do zákruty ten jazd a aby to aj menej prekasovalo. To si tiež montujeme to. A odklonení jste říkali 1,5? 1,5. Rozbiehavosť 1 stupeň minimálne na každú stranu a zbiehavosť vzadu, keď je malá trakcia 3,5, keď už sa zvýši trakcia, potrebuje viacej riadenia zo zakruty 3 stupne. Viac menej treba sa držať toho základného nastavenia a potom postupne robiť si určité zmeny. Netreba ísť svojou cestou, lebo potom môže sa stať, že to auto nefunguje tak, ako má, ale problém je iba v tom nastavení, alebo v tom stíhu. To auto je nastavené tak, aby vlastne, čo som ja som ho testoval na 5 rôznych dráhach, ten základný setup je urobený tak, aby na každej tej dráhe fungoval, aby som si ho položil a mohol ísť jazdiť a nemusel som sa trápiť s nejakým tým nastavovaním. Samozrejme, že ide o detaily, o to jazdný štýl a tam sú tie drobné zmeny nevyhnutné, ale väčšinou funguje aj ten základný setup skoro však. Plus 2 minúty, dve podložky, čo znamená, že mám 3 a tým pádom sa mi ľahšie vchádza do zákruty. Toto je vlastne option, akože pre viac nastavených pozícií, ale to, čo ja používam, to sú ako keby tie haro centre. Tá istá pozícia. Toto už je akože extra nastavenie pre nejaký fine tuning, ale vlastne tie základné ktoré fungujú na každej dráhe, ale to treba už doľadiť tými ostatnými. Je to o detailoch. Vlastne táto kategória má nevýhodu to, že je to vlastne o tom, ako si pripravíte to auto. Musí byť dobre nastavené, musí byť správne do 105.6.2 na veľkú trakciu, aby to prekazovalo, aby to šasy bolo rovné, aby neprekozoval differák, keď akcelerujeme ideme do strany. Jakmile mi zapicháva, dávam hustejší olej, znižujem tu na podložku. Nechám tam tie 120 km nebo môže ostať, pritiahnem tie viesty, ide to ťažšie, menej to bude zapichávať, bude to príjemnejšie na jazdu. Exponenciál na vysielačke, kľudne si dajte. do minusu má. Takže to je všetko. Kľudne sa môžete zrovna zastaviť, ale vám sám to potrebujem. Když tady posunu to očku, dám to jako vícenka, třeba o milimetr bude přesah, to strčím ten stabilizátor s ním. To je prispalová konietna. To ne, tady to není. Nie. Tu nás spadzujem alebo zmekčujem stabilizátor tým, či ho posúvam von alebo dovnútra. Idem von, mám viacej trakcie, auto mi viacej roluje, ale pri vysokej trakcii, či vlastne opačne, keď idem donútra, tým ten stabilizátor zmekčím, viac sa nakláňa a mám viacej riadenia a viacej trakcie. Idem von, je lepšie, mám menej sa nakláňa, ale je to lepšie pri veľkej trakcii alebo pri ťahlých zákrutách, kde potrebujem na celé strede zákrutu. A ta dírka není 1,1? No 1,0.